Prečo podporuješ Ligu otcov? Ligu otcov som sa rozhodol podporovať preto, lebo záujmy detí treba podporovať, treba pomáhať ľuďom, treba chrániť aj ľudí, aj deti. Veľa ľudí a veľa hlavne detí sa ocitá nevinne v ťažkých situáciách a stretávajú sa s problémami, starosťami a s nezáujmom, často aj spoločenským nezáujmom. A pasivitu spoločnosti treba pomôcť zmeniť a Liga otcov spolu aj s ďalšími organizáciami, s ktorými sa spolupracuje, bude, dúfajme, viacej spolupracovať, tak to je záruka toho, že sa môže zmeniť tá situácia. Čo by si chcel pomocou Ligy otcov odkázať svojmu synčekovi? Rád by som ho vystiskal, podržal v rukách a slúbil mu, že raz sa mi s ním podarí stretnúť. A nie len stretnúť a stretávať, ale aj sa ňo starať a vychovávať ho. Ďakujem. Dúfam, že sa nám to spoločnými silami podarí, Fedor. Ďakujem pekne.